takže tu som ja a dneska si zahrajeme Baldur's Basic Remastered. Ja som povedal, že ideme to 15:00, ale tak som si to rozmyslel. Takže ideme dať rovno play a je to Resident Evil Basic Games. OK. Už sa teším. A ideme na to proste, ja už na to teším strašne. Yes. No dobre, dáme play a ideme classic style, ale môžeme ísť potom niekedy party style. Dobre, už loading. Konečne, po 100 rokov ja som to musel jednokrát zrušiť. Čau. Dobre, takže ideme si zrobiť prvý náš príklad. 3-6. Matematika nejde dobre, takže budeme musieť. -3 je to. Yes! Dobre, 8 plus 4 to je. Počkaj. 2 plus 0 je 2. Yes, mám to dobre. Matematika nejde, sorry. Baldi, ja za to nemôžem. A toto je ten secret, ktorý som hovoril. To je ten secret, o ktorom som hovoril v Baldimu. A on furt keca, takže neviem. 7 plus 2, OK, 9. 1 plus 8 je takto. Dobre, ja viem tento príklad, ale nebudem ho robiť na videu, takže dáme toľko, ale ja fakt viem, koľko je ten príklad, ale neviem, či to funguje v remastere. Toto je remastere, to je novšia verzia. A ideme proste na to. Neviem, prečo furt kúkam do toho telefónu, i keď môžem lepšie sa mi kúkať do obrazovky, čiže ja to vidím a vy to viete na hovno, takže neviem takto to vidieť a OK, pridáme kus, počkaj, to musíme takto. Ňa! Zomrem hneď. First prize. Nie, prosím, to hlavne nie. Bisoda, to potrebujem kúpiť. Počkaj, jak sa kúpia. Yes! Čau, principál. Keď pôjde? Tam choď. Čo? Ja je vlastne, hej! Ona po mne zabije ten Bolt. Dík. Keby tak. Ja sa bojím. Poď. Dať shift, lebo on ide po mne i tak. Za mnou. Ne. Ideme do jedálne. Mne sa zdá, že to je jedálne. Yes, je to jedálne. Ideme pre ďalšiu bisodu. A keď to príde, tak majú po chlebe. No, dajte odber, keď môžete. Ja si nenechám. Dobre, to je jedno. Počkej, first prize. Nie, čo je? Ďalšia učebňa. Ale mám tu boty, OK. Vezmem si. 8 minus 6. OK, to je 2. Sa nepletia. 5 plus 3 je. Ježiš, som tak zlý v matematike. Neviem, dáme random proste. Ja na to nemám. Pomôž mi, ja nechcem ísť s tým učiteľom, bo čo to je. Neviem, čo je toto tu, ale Big O Bots, to neviem, čo je. Yes! Nie, dobre, tak ti dám bisodu, tu máš. Je za mnou bodík. Za mnou je first prize, takže on bude mať takto označové. I first prize moja bebená postava. Ale to málo ľudí vedelo. Mám ho i na výstavke nastaveného. A máme taký čas, takže ja vám ukážem môjho maskota tekvicu, čo bude náš dnešný maskot. Radšej priberem, bo už pády ma môže zabiť. OK. Ale on už ide po mne, Baldi.
Nie, tu som bol! Tam to je strašne malá škola. Ty on tam zase bude. Príde? Ja ho vysodnem. Proste ho vysodnem ho proste. Tam máš. No toto gada flip ti nepomôže. Nemyslíš vážne? 3 plus 5. Ty bol som taký. 3 plus 5, kámo, koľko je? Nezaujíma. 2, neviem. To nemyslíš vážne? Nechci ísť do detencie. First prize, moja dobrá postava. Nie, on už je tu. Toto sme rovno mŕtvi. To je Ohio. Boha! Zosral, to je remaster, takže novšie ben. Ideme zase. Ideme na to rýchlo, lebo ja už nemám. Ale môžem skúsiť dať nový. Ne, to nechci sami. To sa mi už potom nedostanem z počítaču už. 7 plus 7 je 14. OK, 5 plus 2. 5 plus 2 je 7. Neviem, áno, je to 7, si robím pridel. A ešte by som vám taký secret ukázal. Toto je Baldi's Bus. Kus zachladli, ale tak zajtra mi to nezmení, že idem do školy. Toto je psychiatria. 8 plus 1 je 9. 6 minus 6 je 0. Kámo, to si za mňa robíš srandu, ideme ok. Daj. Baldík. A už tu nie sú dvere, už ich máš. 2 zo 7 notebookov. To bude viacero notebookov. Čiže budem musieť 7. Ja si myslím, že si pamätám, že to bolo raz akože keď hýbme raz. Ježiš, ja mám také pokazané, strašne svrbý prst. To si za mňa robíš. Budem runningať. Ja ťa tak nenávidím, princípa. Ale toto je jedna toto je taktiež moja obľúbená postava, ale toto úplne moja najobľúbenejšia. First prize. Proste. Ja viem, že to hovorím, ale first prize je moja obľúbená postava. Ja nemôžem predstaviť, že to je moja obľúbená postava. Áno, a ďalšie video bude o Dark Deception, čože vlastne niečo bude celkom dobré. Ale super Dark Deception, ale demo iba, bohužiaľ. Nie. Ježi, že to tak nenavidím. Vieš čo, ty si moja blbená postava, lebo za toto je tvoje blbé reči. First prize už tam na stenke skoro nežije. Ja teraz ukážem. Baldi žije, first prize nežije, dobre. Tak ideme ďalšie. Alebo tu na to už ukončujem. Takže poprosil by som vás odber a čus.